korejský. No tak asi nie. Logicky. Ale ma to láka k tým slnečným krajinám, ale neviem ktorým. Veľké, ozdobené, možno, keďže historické, a možno aj bez skla. Otváralo sa von. Tak Michal, tipni si, z akej krajiny pochádza francúzske okno? No. To bude asi chyták, ale idem prvoplánovo z Francúzska. OK. Povie sa francúzske okno a predstavíš si čo? Predstavím si balkónové dvere, čiže okno až po zem, ktoré nikam nevedie. Akože nemá balkón. Nemá balkón, hej, je tam nejaké zábradlie alebo